Dnes či zajtra bude sa to stále opakovať, musíš vedieť, kedy a kde sa máš stretávať, aby si to znova nezačal zopakovať dookola. Dobre vieš, že pomaly, ale isto ťa to dostane úplne, všetko je more vzácne, dôležité v živote je, keď si super schopnostný človek. Nezáleží na tom, kde si začal, ani na to, čo si dojebal. Dôležité je, čo chceš, čo sa s tebou stane. Nemôžeš nevedieť, more to je jak si píšeš knihu, vieš, aký má byť začiatok a koniec, inak by si knihu nenapísal. Dobre to ide, že keď máš všetko mier a love, ani sa dozadu nepozrieš, čo by si mal, vieš, ale ja to dobre viem, všetko tie love, že? Normálne stráčiš nad sebou kontrolu a utekáš, strácaš tie money. Musíš vedieť, že si na planete Zem. Veľa ľudí opustili kvôli tomu svoju dušu, lebo nevedeli, čo robiť majú. A dodnes to dookola stále to isté. Ľudia sa učiť nechcú, vlastne ani sami na seba nemakajú. Ne som najstarší človek, čo všade bol a všetko videl. Mám iba rodičov spoľahlivých, takže mi v detstve neuteklo nič. A nebol vychovaný rozmaznanie a to je asi všetko more. Prijal som to, čo mi bolo odovzdané. Svet není krutý, ale ľudia sú v ňom zlí, nechápu, že sú zbytočné komplimenty, makajú iba na pičoviny a čakajú slavy a dobre rodiny, no neškoda duši, zamrznuté ostali, čakajú na iných, kto ich vyslobodí a dá im veľa peňazí, sladké rečičky pred spaním. Je to tak a stále to bude a nebude to žiadna zmena. Každý sám by sa mal spamätať, to je moja reč.